Istá žena si kúpila hada. Bol to 12-stôp dlhý pitón. Okrem svojho malého syna žila sama v malom dome. Had bol umiestnený v sklenenej nádrži v obývačke, avšak vybudoval si zlozvyk utekať z nej. Po nejakej dobe sa žena začala cítiť vinná za to, že takého veľkého plaza drží v takom malom priestore. Často ho vyberala von a nechala ho voľne sa plaziť po dome. Jej synáček ho zbožňoval a brával ho so sebou do záhrady. Jedného rána had prestal jesť. Prešli 3 dni a had sa stále ničoho nedotkol. Žena začala mať veľké starosti a tak zavolala veterinárke. Je normálne, keď had zrazu prestane jesť? Opýtala sa. Záleží, odvetila veterinárka. V divočine musia hady prežiť dlhú dobu bez jedla. Niekedy hľadajú, aby mohli neskôr prijať veľkú potravu. Domáce hady občas potrebujú zmenu jedálnička. Je dobré ho z času na čas zmeniť. Žena počúvala veterinárku a kúpila hadovi nový typ žrádla, ale stále odmietal jesť. Niekoľko dní na to sa žena prebudila uprostred noci a našla svojho hada kompletne natiahnutého vedľa nej na posteli. Zdalo sa jej to podivné, tak ho radšej dala naspäť do nádrže. O niekoľko dní sa to stalo znova. Žena umývala riady a všimla si, že had leží vedľa jej syna rovný a nehybný ako doska. Bola presvedčená, že had zomiera a preto opäť volala veterinárke. Môj had stále nič nežerie, povedala. Nemyslím, že je to také vážne, odvetila veterinárka. Dávajte na ňo pozor a ak by na konci mesiaca stále nežral, prineste mi ho do ordinácie. Je tu ešte niečo, povedala žena. Jednej noci som si ho našla pri posteli. Bol vystretý a úplne nehybný. Ach nie, zvolala vydesene veterinárka. Musíte sa ho čo najrychlejšie zbaviť. Budete ho musieť utratiť. Prečo? Čo je s ním? Nechápala žena. Meral si vás. Meral? Nechápala hadová majiteľka. Plánoval vás zjesť a odhadoval vašu veľkosť. V tej chvíli sa vydesená žena otočila a uvidela nôžku svojho syna, ako mizne haďom pažeráku. Ležím, zatiaľ čo píšem tieto slová. Koniec sa blíži. Cítim to. Šarlatová rieka tečie pomalšie. Bude to kvôli nedostatku krvi alebo zrážaniu. Nechcem sa druhýkrát postreliť. Raz mi stačilo. Tyf už tomuto svetu ukázala chrbát. Vyzerá pokojnejšie než pred pár momentmi, keď som jej predložil návraz, nápad vraždy a samovraždy. Naprv to nebrala vážne. Ale keď uvidela zbraň, začala panikáriť. Vedela, že nehovorím len tak do vetra, ale že to beriem vážne. Vedel som, že nikdy nebude schopná zabiť ma, tak som ju zabil prvú. Skolili ju 3 výstrely. Potom som zbraň obrátil proti sebe. Nechcel som sa streliť do hlavy. Z rôznych lekárskych kníh viem, že niečo také by malo katastrofálne následky pre lebku. Zasvinilo by to veľkú časť izby. Okrem toho, ľudia bez hlavy nemôžu mať otvorenú rakvu. Mohlo by to smutiacich vydesiť. Aj v takejto situácii myslím na svojich blízkych. Viem, že mama by ma chcela naposledy vidieť a preboha, môj divný bratanec Fred by si ma chcel vyfotiť. Steve sme sa poznali len pol roka, alebo to najmagickejší čas môjho života. Prakticky sme randili len posledných pár dní. Viem, že medzi nami je silné puto, ktoré nás bude spájať aj v posmrtnom živote. Jedna z vecí, ktoré sú dobré na živote uprostred ničoho, je to, že najbližší sused žije o míľu ďalej. Zaberie to pár dní, kým si všimnú, že sme preč a začnú s vyšetrovaním. Chcel by som vidieť ich sichty.
plné poľutovania a znechutenia, ako sa dívajú na naše krvavé hňúce mŕtvoly vystreté na zemi a... Gompers. O, takmer som zabudol na môjho psa. Nebude mať čo žrať, počase to začne skúšať na nás. To napravíme. Dobre, Gompers je mŕtvy. Volal som na ňu, ako by som mu chcel dať maškrtu a on mi na to skočil. Išlo to priamo do hlavy. Je mi toho nevinného stvorenia takmer ľúto, ale nevadí. V posmrtnom živote nám bude verným spoločníkom. Možno by som mohol zabiť ešte pár ľudí. Som si istý, že priatelia by sa k nám rade pripojili. No nie. Rana mi prestala krvácať. Musím zastreliť ešte raz. Tentokrát to urobím naisto. Priložím zbraň k srdcu. Nech naša láska vytrvá na veky vekov.